Ako som už spomínal, vyskúšal som takýto film navinúť do takejto, nie do tejto, ale do takejto kazety, ktorá je určená na to, aby sa do nej navíjal film. No a čo je dôležité? Nie len teda, že to nie je nemožné, možné to je, treba na to ale trošku skúsenosti a trpezlivosť. A na to, aby som film navinul správne, som si zaobstaral takýto obrázok. Našiel som ho na internete, takže nie je ťažké sa k nemu dostať. Môžete si ho stiahnuť. No a potom bolo dôležité zistiť, že kde vlastne na takomto filme je začiatok a kde je koniec, lebo keď som v tmavej komore, alebo tak ako som to robil ja v kúpeľni na hoteli, potrebujete absolútnu tmu. Keď film rozrežete na polovice, tak sa môže stať, že stratíte predstavu o tom, kde je začiatok a kde je koniec. A preto som si odsledoval to, ako je perforácia robená, aby som perforáciu zakladal správne, tak som si nakreslil aj takúto pomôcku. S ňou už nie je problém nájsť správny koniec a film založiť do kazety. Držím palce všetkým, ktorí sa to rozhodnú vyskúšať.